Príjemný dobrý deň prajem všetkým Košičanom. Nezabúdajte, že máte ozaj už len posledné hodiny na to, aby ste zahlasovali v rámci prvého kola v našej ankete Košičan roka 2019. Dnes tu mám posledného hostia, ktorého by som vám chcel predstaviť, ale myslím si, že tak 60-70% vás, Košičanov, ho bude poznať. Je ním športovec, bývalý hokejista Laco Naď. Laco, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Laco, ty si končil kariéru minulý rok počas majstrovstiev sveta v hokeji tu práve v Košiciach. Môžeme si pozrieť tvoj posledný reprezentačný gól, keď to máme teda pripravené. Keď ideš takto na nájazd, ty už vopred vieš, čo chceš spraviť, lebo ty si taký, nechcem povedať, že flegmatik, ale troška taký ten chladnokrvný, ty si niektoré veci až tak veľmi nepripúšaš k telu. Tu si vedel, že čo chceš presne spraviť? No vedel som, lebo Mišo Hanzuš ma chcel posielať prvého a ja som nechcel ísť prvý, tak ja som mu povedal, aby ma dali tretieho. Tak som si pozrel, že čo robí brankár, že viac stojí v bránke a ide do kolien a ja som vedel, že čo budem robiť a strelil som, trafil som to. Podarilo sa. No a potom prišlo to, na čo asi nezabudneš do konca života. Môžeme si pozrieť tú tvoju rozlúčku po tomto zápase. Aj keď je pravda, že v tom zápase už až tak obeda nešlo, aj keby sme prehrali, stále by sme skončili teda na 5. mieste v skupine. Ako si s odstupom niekoľkých mesiacov teda spomínaš na tento moment? Čo si prežíval? Je to krásny pocit a tie emócie tam boli a som to držal v sebe, no. Ja som to asi uvedomil na druhý deň a tie slzy vyšli až na druhý deň, tam som to trošku držal v sebe, tie emócie a je to krásne, krásny pocit. A škoda, že sme nepostúpili zo skupiny, lebo sme hrali vynikajúci hokej. Mrzalo to veľmi asi, že? A všetky, hlavne nás hráčov, lebo sme vedeli, že máme na to ísť ďalej a my hráči sme to nezvládli, tréneri to nezvládli a všetci si môžeme spýtovať svoje domy. Ten gól, ktorý sme teda videli, bol 26. gól v reprezentácii. Ty si v repre odohral 75 zápasov celkovo, ale poďme pekne po poriadku. Ty si začínal s hokejom v Prešove a v Košiciach, najmä v Košiciach. Potom si odletel za Veľkú Mláku, tam si strávil 8 rokov. Asi najkrajšie tvoje roky boli vo Phoenixe, že? Tak boli tam najkrajšie roky, no aj chcel som tam zostať, len nejak to vyšlo tak, že sme sa nedohodli s klubom a aj môj agent trošku mi to pokazil, lebo ja som tam chcel, ponúkali mi trojročnú zmluvu a nakoniec som išiel na arbitráž a potom ma vymenili do Dallasu, také to bolo, no, že škoda, lebo mohol som hrať o Phoenixe dlhšie a nevyšlo to. No a už potom som mal aj tie zranenia a vrátil som sa do Európy, do Ruska. To bolo zlé rozhodnutie, tak ale myslím si, že kariéra bola slušná a som rád, že bola super. Ty si bol už od mladí obrovský talent. Napokon v kanadskej juniorskej súťaži si v prvej sezóne, keď si tam prišiel v 63 zápasoch, si nazbieral 126 bodov, čiže 2 body na zápas. Celkovo v NHL si strávil teda 8 rokov a potom si sa rozhodol teda vrátiť do Európy, konkrétne do Ruska. A v jednom rozhovore si povedal, že potom si to ľutoval. Prečo? Tak to v Rusku je špecifické a hokejovo sa mi tam nedarilo, mesto bolo, sa mi nepáčilo, všetko bolo také iné a iné, ťažko to opísať, no ľutoval som, že som mohol zostať ešte v Amerike zo pár rokov a som sa vrátil a škoda toho, no už to nevrátim. Ktorú sezónu považuješ asi za najvydarenejšiu? Ty si aj majster sveta z roku 2002. Bol toto práve ten moment, ktorý asi neprečí nič? Tak to boli najkrajšie pocity, spomienky a celé muselo hralo vynikajúce ako hodinky a na to nikdy nezabudnem, ako sme vyhrali a to boli asi tento rok. Ale aj v Amerike, v NHL niektoré roky sa mi darilo, som sa bavil hokejom a aj tu v Košiciach, čo som strávil 3 sezóny, tiež boli dobré a škoda toho, že sme stále vypadli v prvom kole. Ale ináč každý rok bol nejaký špecifický a okrem toho Ruska, no, v Rusku to bolo, nebolo to ono. Minulý rok, keď si teda končil aj tú klubovú kariéru, tak si možno taktiež veril a dúfal, že Košice postupia minimálne do finále.
a nakoniec ste skončili vo štvrťfinále. Bolo to tiež takým veľkým sklamaním? Tak Košice majú stále vysoké ciele a stále chcú ísť do finále alebo prejsť prvé kolo. Sme prehrali a sme mali dobré mužstvo, si myslím. A si myslím, že psychicky sa to nezvládlo, lebo mužstvo na to malo a mužstvo malo na to, aby ísť do finále. Psychicky sme to nezvládli všetci. No tohto roku to opäť vyzerá, že to bude veľmi vyrovnané. Banská Bystrica, Slovan sa vrátil ozaj, čo hovoríš, na Slovan a na návrat po dlhých rokoch, kedy hrával v KHL. Vrátil sa na Slovensko, aj dosť sa o tom rozprávalo, polemizovalo, že dostal tam aj nejaké výnimky. Čo ty si o tom myslíš celom, o tom návrate Slovana? Tak ja si myslím, že je to veľmi dobré pre Extraligu, lebo všade, kde ide Slovan, sú vypredané štadióny a ľudia si aj pokričia, ponadávajú a je to super. A prišli naspäť, keď mali všetko vyrovnané, so všetkými hráčmi sa dohodli, všetko vyplatené, tak si myslím, že zaslúženie, ako sa dostali naspäť do Extraligy a keď majú všetky pozornosti vrátené, tak prečo nie? Je to len dobre pre slovenský hokej, že sa vrátili. Ty si teraz neuvažoval nejak pomôcť možno košickému alebo slovenskému hokeju? Pýtam sa to aj preto, lebo rozprávali sme sa o tom krásnom období v roku 2000, 2002, 2003. Tri medaily pre Slovensko, ale predsa len v tých ostatných rokoch je to podstatne, podstatne slabšie. Aj napokon v roku 2002 takmer všetko hráči z NHL. Teraz tam máme, no spočítali by sme na prstoch jednej ruky, koľkých hráčov tam máme. Čo si ty myslíš, že ešte sa to dá nejak do normálu? Dá sa to zlepšiť? Ten slovenský hokej a tá slabšia súčasná perspektíva? Ja si myslím, že áno. No, hlavne sa treba venovať viac mládeži, lebo jak každý hovorí, že sa to zlepšuje, ale nejak to nevidíme. A ja si myslím, že to je na dlhé rozprávanie proste, ale jak tam prišiel Miro Šatánovi, jak Mišo Hanz už robí v Banskej Bystrici s mládežou, Cibak s Liptovskom, že dá sa to a hlavne tréneri sa musia vzdelávať, lebo dnešný hokej je niekde inde, jak pred 15-20 rokmi a inak sa trénuje. Inak sa trénuje a hlavne tí tréneri by sa mali vzdelávať a chodiť na školenia a venovať sa tým deťom. Je to ťažké, náročné, ale si myslím, že dá sa to. Kde to robia najlepšie? Pretože ty si precestoval hokejom celý svet. Bol si v Amerike, bol si v Rusku, bol si vo Švédsku a tak ďalej. Kde sa tréneri najlepšie venujú tým? Ja si myslím, deťom? Že vo Fínsku a vo Švédsku majú taký, nepočítam NHL niekde inde. Ja som bol aj vo Švédsku, Fínsku a tam majú nejaký systém a to robia, no a funguje to a pozrite sa, koľko hráčov z Fínska. Fínsko je taký štát jak Slovensko, že dá sa robiť ten hokej a treba sa hlavne učiť od nich, no a oni tam majú, ako jak som povedal, ten systém a vedia, čo robia. Čomu sa venuješ aktuálne? Poďme do súčasnosti. Mám nejaké, počas kariéry som skupoval nejaké nehnuteľnosti, ktorým sa venujem a ako nenudím sa, je to iné, jak keď som hrával hokej a trošku sa zaraďujem. A často sa ináč hovorí o tom, že nielen hokejisti, ale športovci vo všeobecnosti majú problém práve sa zaradiť, pretože absolútne iný režim, podstatne viac času po skončení kariéry. Ty si bol na tom ako prvé dni, možno týždne? To hlavne som si chcel oddychnúť po majstrovstve sveta, ale ja skôr mám to iné, že skôr mám menej času, jak pri hokeji, lebo pri hokeji bolo, že som išiel ráno na štadión, o 9.00 sme mali zraz, o 10.00 sme mali na ľade hodinový tréning, potom sme mali 45 minút posilovňu, som išiel na obed, som si oddychol a toto potom zápasy a to bolo stále také isté dookola. No a teraz stále nejaké veci riešim a vybavujem si a je to iné. Kupuješ ďalšie nehnuteľnosti a stále nekupujem. To točíš. Nekupujem, ale je to iné. No.
Čo pre teba znamená, že si medzi nominovanými v ankete Košičan roka 2019? Pretože nebola to úplne že najlepšia sezóna, ale bolo to možno aj taká symbolická vďaka pre to, čo si spravil nielen pre košický hokej, ale samozrejme aj pre slovenský. Čo to pre teba znamená? Znamená to veľmi veľa, ako pre mňa, keď nejak, ja som nikdy som nezískal žiadne ocenenie a minulý rok som bol v šoku, som vyhral, tak to ma tiež prekvapilo, že som sa stal víťazom a či už vyhrám alebo nevyhrám, určite rád pôjdem na tú akciu, lebo to je vaše, ja som si aj čítal, je to štvrtý ročník, keď dobre, takže sa teším a pôjdeme na tú akciu a uvidíme, ako to dopadne. Tak ti budeme držať palce, nech sa ti darí teda v tejto druhej etape tvojho života, ak to teda môžeme takto povedať. Veľa zdravia aj rodinka a nech sa ti darí aj s nehnuteľnosťami. Ďakujem pekne.